Utorok 12. augusta sa v areáli základnej školy organizačnej zložky Spojenej školy Juraja Turza v Turzovke konal kontrolný deň environmentálneho projektu Vodozádržné opatrenia v areáli základnej školy. Zúčastnili sa ho za investora primátor mesta spolu s vedúcim úseku výstavby a riaditeľom školy a zástupcovia zhotoviteľskej firmy. Spoločne hodnotili priebeh prác na projekte v hodnote takmer 500 000 eur, ktorý je podporený z operačného programu Slovensko 2021 až 2027. Pracovná, jasne. Aby detská začka aj bečka mohli chodiť aj do jedálne, aj do telocvične všade. Takže to by nemalo byť. Aspoň tými paskami na svojom tomu hranici. No, aj mobilné. Aj mobilné môže byť. To potom prepojíme konštruovú úroveň dopojí sa to, až to je funkčné stále. Aj toto sme vlastne dopojí. Ja mám to aj na z tej časti sa to rozvetuje na mojej starej ruky a tu aj nenesí dole. Takže obidve sú spojené. To budeme možno, že niekedy do budúcna, ak nám skladá ten projekt? Áno, tak až. Že sa potom, vieš, by sa... Jasné, lebo minimálne tú závlahu, ako toho sa držíme, toho projektu. Že tam sa dá čerpadlo, všetko vyvedie sa hadica, ako mala byť záhodom a tam sa zasletí. To je v poriadku. No zasletí, ono by sa tá voda mala používať. Môže budeme vylievať ju nejako, nie? Ľudia tam ide vlastne z tých komínkov, zozadu sú také dva otvory a keď sa to naplní, ide prepad do tej vsakovačky a po nej ide ešte jedna tá veľká. No jasné. Akože tu máte 42 000 litrov, tu máte 6,5, takže tu máte nejakých 50 kubíkov pomaly rezervy. To bude mať aj protipožiarnu natrh. No jasné. Alebo tu nemôžu. Teraz už nie sú. Teraz bez toho ti teraz nedajú to si môžu napojiť. Teraz nedajú žiadny objekt bez toho, aby si nemal. My sme to dorábali na firme, tiež nám neprišla požiarna. No teraz to vôbec zo hydrátu nesú dať súhlas. A to pôjdete vlastne ako aj protipožiar. Vlastne tam to bude prístupné cez TL. Áno. Dnešným dňom sme zvolali priebežný kontrolný deň na stavbe vodozadržné opatrenia v areáli základnej školy Juraja Turza. Za vedenie miesta na kontrolnom dni vítam pána primátora doktora Ľubomíra Golisa, riaditeľa Spojenej školy Juraja Turza, pána magistra Rastislava Bakajsu a za zhotoviteľa stavebných prác pána inžiniera Davida Saxona. Môžem asi dať slovo a ja potom ešte na konci, ak chcete. Tak no tak ja môžem tomu povedať, tak som veľmi rád, že toto dielo sa realizuje tak, ako sme teda naplánovali a ako ste informovali, je to v zmysle harmonogramu, tie práce postupujú. Aj keď sa to vlastne kompletne nedokončí ešte do začiatku školského roka, aj tie základné zložky, ktoré sú potrebné, aby škola fungovala, budú fungovať. No a čo môžem k tomu povedať? No tak som rád, že to je, že vlastne postupujeme tak, ako nám teda projekt prikazuje. Vznikli tu nejaké problémy, ktoré sme si tu počas celej tejto riešili. Tie sú vyriešené, tak myslím si, že je všetko v najlepšom poriadku. Môžem z technického hľadiska pána primátora doplniť aj pre tú verejnosť, že vlastne máme nastavený harmonogram stavebných prác, ktorý sme si prešli aj s vedením školy. Vlastne do začiatku školského roka sa zrobia hrubé terénne úpravy v tých spevnených plochách a počas školského roka, keďže realizáciu, ukončenie diela máme do októbra tohto roka, budú sa dokončovať len také tie hrubé terénne úpravy. Pre verejnosť možno taká zaujímavosť v rámci tohto projektu, ktorý je v celkovej hodnote cca nejakých 500 000 eur s daňou. Bude tu zabudovaný nejakých 700 m2 novej vodozádržnej spevnenej plochy zo špeciálnej gumy. V rámci urbanistického hľadiska sa zveľadí areál školy, kde bude vysadených okolo 500 kusov
vodovoľných rastlín a vlastne celou filozofiou týchto vodozadržných opatrení je stiahnutie dažďovej vody z existujúcich objektov do veľkej retenčnej nádrže, ktorá už je zabudovaná, bude mať objem 42 kubíkov a v rámci tejto stavby bude vybudovaná nová dažďová kanalizácia v celkovej dĺžke zhruba 300 bežných metrov, kde z technického hľadiska bude hlavný priemer potrubia 160 mm. Stavebný dozor môžem povedať, že práce sa realizujú v štandardnej kvalite, čistotne tie terénne úpravy robia, dodržujeme podmienky zmluvy o dielo, je nastavený časový harmonogram, kde nám aj praje počasie, takže pri tejto stavbe opäť aj poďakovanie zhotoviteľovi za odbornosť, zatiaľ žiadne problémy není. Pán primátor povedal, nejaké káble, ktoré sme ani nevedeli, že tu idú, sa promptne vyriešili havárie, takže to je bežné pri týchto väčších stavbách, takže môžem konštatovať, že práce prebiehajú podľa nastavených podmienok. Tak ja v prvom rade by som sa chcel veľmi pekne poďakovať vedeniu mesta, pánovi inžinierovi Červeníkovi, že sme sa konečne dostali k tomu, že cez projekt realizujeme tieto práce v areáli školy, pretože okrem praktického hľadiska, ktorý spomínal pán inžinier, budeme mať areál, ktorý skutočne nie len svojou veľkosťou, ale aj tým, ako bude usporiadaný a predovšetkým, ako bude vyzerať, bude areálom školy 21. storočia. Myslím, že deti sa tu budú cítiť oveľa konformnejšie, ako sa cítili teraz. Upravia sa aj ostatné plochy okolo pavilónov, prístupy k telocvični a tak ďalej. Takže ja si myslím, že táto stavba splní to, čo by mala splňať každá moderná škola. Preto ešte raz veľmi pekne ďakujem pánovi primátorovi, pánovi inžinierovi a samozrejme aj zhotoviteľovi, ktorý všetky práce robí nielen tak, aby čo najmenej ovplyvnil chod školy aj počas prázdnin, ale tak, že v podstate si vie všetko vyriešiť sám, takže klobúk dole a ďakujeme pekne. Ja si myslím, že viac menej bolo povedané skoro všetko. Napriek tomu, že nám vlastne v júli to počasie moc neprialo, snažili sme sa robiť maximum a do toho začiatku školského roka vlastne vybudovať tú dažďovú kanalizáciu a minimálne tie spevnené plochy dať do štvrtkodoby, aby mohol zabezpečený bezpečný a plynulý pohyb detí v areáli školy. A na tú jeseň si vlastne nechávame tie sadové úpravy a tie ostatné dokončovacie práce, takže gro tých prác vlastne by mal byť dokončené do začiatku školského roku. Tento inovatívny projekt reaguje na aktuálne klimatické výzvy našej doby, častejšie povodne a obdobia sucha. Cieľom je vybudovať komplexný systém zadržiavania a opätovného využívania dažďovej vody, ktorý zvýši bezpečnosť areálu školy a prispieje k ochrane životného prostredia. Pozrite si, ako pokračujú práce na tomto projekte, ktorý sa stane vzorom udržateľného hospodárenia s vodou v našom regióne.